Vyplavé. Ale Ivko, to akože... Evo, ja som ti vám namačil. Ivko sa nechá pripraviť do takých pôžitok. Fajne. To nie je ako sneh. Nie? To je ešte lepšie? To si namačil rovno. Ale proste to musím ísť do Lahory. Tak. To filmuješ? No? Zuzka, nezabudni si veci zobrať zo sebou. Toto bude bombónik. Ale však by si sa vrátila. Ale v pohodinku, nie je to až také hrozné. Tak a teraz predia a vychutnávaj. Ešte do panky.